Už tretíkrát sa tekvičkovanie konalo nie v školskej družine, ale v jedálni, pretože tohto roku naša škola otvorila po dlhšom čase 3 prvácké triedy. Splnilo sa očakávanie pani riaditeľky Drahomíry Hanzlíkovej, že na dnešnom tekvičkovaní bude určite, ako sa hovorí, plný dom. Pani riaditeľka ako každý rok privítala všetkých rodičov, starkých a ich ratolesti s veľkou radosťou a akcia sa mohla začať. Dnes sme si pravidelne ako každý rok pripravili pre rodičov aj starých rodičov tekvičkovanie. Je to vlastne akcia, ktorá sa nesie v takom duchu svetlonosov. Ako máte možnosť vidieť, doniesli si všetci tekvice a vyrábajú z toho rôzne tekvicové výrobky, ale nie na jedenie, ale iba na pozeranie. No a verím teda tomu, že príde aj nejaká taká kreativita od rodičov, od detí, od starých rodičov. Ale najdôležitejšie je asi to, že sa spájame spolu ako škola, rodina a deti a že sa tu spoločne stretávame, vedieme rozhovory, čiže verím tomu, že strávime príjemný čas. Keď to bude, tak to bude nejaký strašiak taký pekný, aby nestrašili mi deti. Lesný domček. To bude. Domček pre víly lesné a zvieratka. Áno. Kde sú víly? Víly nemáme, ale vnútri sú takí malí mužičkovia. A ešte sme tam dačo dali. Áno, a veverička, to je. Myška. To je. Ježka. Líštička. Tak a ešte máme hore. Len Sovičku. neviem, či to bude držať. Dúfajme, že bude. No, robíme to pre vnúčika a vnúčik to už dával alebo starke, alebo maminky, alebo komu. Nápad vymysleli deti, že chcú lesný domček a potom sme hľadali inšpirácie na internete. Čo sa týka tých tekvíc alebo všetkých vecí, ktoré sú vlastne na výrobu tých svetlonosov, si doniesli rodičia a starí rodičia sami. Čiže preto nevieme, čo vlastne z toho vytvoria, lebo bude to také prekvapenie aj pre nás. Ale samozrejme, aj tento deň sa nesie v duchu súťaže a my vylosujeme, vyžrebujeme tú najkrajšiu tekvicu a pomôžu nám k tomu aj žiaci, ktorí vlastne budú vidieť a budú hlasovať za jednotlivé tekvičky potom počas školských dní, ktoré prichádzajú. Z konečných záberov kamery sme sa uistili, že všetky tekvičky boli krásne, oku pre radosť a môžeme sa tešiť na tekvičkovanie 2025. Nepozeraj sa nikde, keď točíš. Prestan točiť. Ale to kvôli tej zemi. Čo? To kvôli tej zemi, to sa opravdu. Ja to musí triasť. Čo raz spravil, to vytriaslo? Ale v tomto spiacom programe. Ja som myslel tak, že sa to posunie na onom. Ale v spiacom programe sa bude dať ona stabilizovať. Čo to myslel tak, že to pôjde. Čo to myslel? Ty sa chodí na Človická. Televízia TV4, Alica Ivancová.